Šéfkuchár a spolumajiteľ populárneho bratislavského konceptu Bistro Baroza, Peter Slačka. Peťo, vítajte vo Vizi Chef TV. Ďakujem krásne. Vy ste pred Barozou pracovali v Nemecku, v Rakúsku, v Austrálii. Aká bola vaša motivácia vrátiť sa na Slovensko? Motivácia podľa mňa pre každého rovnaká, asi pre každého, kto má nejakú ambíciu vo svojom živote. Uh-huh. A to bola otvoriť si vlastnú reštauráciu a tým pádom nejako naplniť nejakú súťažnosť toho ega a varenia a robiť si veci sám, za seba, pod svojím menom, pod svojou značkou. No ale to by sa dalo aj v Austrálii, ale zasa si vás to ťahalo aj domov? V Austrálii by to bolo trošku náročnejšie. Prišla proste ponuka a ja som to nejako zvážil, ale doma je doma. Práve, čiže to práve. Je to aj veľmi dôležité, že 3 roky v Austrálii a kadetade po svete a potom no. Si človek povie, že však všetci sú doma. Doma sa človek dohovorí, je to také... Hej. Prišiel som z tej Austrálie s takými ružovými okuliarmi a postupne som ich vymienal. Tomu sa ešte dostaneme. Ale naprosto s vami súhlasím v tomto. A to bol aký rok? 2015 to bol? To bol 2000... Od teraz minus 7 rokov. Takže 2015-2016. A aká bola vtedy pred tými skoro už 6-7 rokmi situácia v slovenskom gastre, keď ste sa vracali? Vy ste sám zmienili tie ružové okuliare? Ale bola nejaká tá situácia. Určite tu bolo už vtedy zo pár skvelých podnikov. Mm-hmm. Lenže ja to poviem inak. A taká moja genéza toho celá je, že ja som nikdy nerobil šéfkuchára a dokonca ani zástupcu šéfkuchára. A tomu už okay. Som neviedol vlastnú reštauráciu, yes. V ktorej je človek nie iba šéfkuchár, ale je tam aj kuchár, aj umývač, aj čašník, aj manažér, aj recepčná občas a tak ďalej a tak ďalej. Čiže to boli pre mňa veľmi nepoznané vody a tým chcem povedať to, že tá genéza tých 7 rokov je taká, že ja som sa za tie 4 roky nielen tým, že som rástol ako človek a ako bytosť a ako kuchár, ale rástol som aj čo sa týka takého objavovania v živote a takisto naplňania si nejakých svojich snov a ambícií, ktoré z roka na rok vždycky rástli. Hej. Začal som niekde s nejakou víziou a postupne som to ťahal ďalej. Čo sa týka toho, v tých 7 rokoch aj koncept Barozy sa veľakrát menil a išiel stále vyššie a vyššie. Mm. Takže vy ste vlastne akoby rástli s tou slovenskou gastronómiou, s tou úrovňou ste vlastne kontinuálne rástli aj vy a Baroza. Ak to dobre chápem. Ja si myslím, že chcel som sa dorovnať v prvom rade nejako tomu kvalitnému slovenskému štandardu a potom som už viacej pozeral na ten svetový štandard a skôr ja som sa nepozeral na to, čo je na Slovensku, ale ja som veľmi vnímal tie svetové trendy. A tam som sa oberal. Ja som sa málo pozeral, akože vnímal som slovenský šéfkuchár, slovenské reštaurácie, ale pre mňa boli absolútne dôležité svetové trendy, svetoví šéfkuchári, svetové tie také veci a pre mňa taká alma mater by som povedal, že navždy bude tá Austrália, kde to jedlo bolo fakt také bolo austrálske, a preto som dovolal, že moderná austrálska kuchyňa, ale to jedlo bolo svetové. Hej, čiže To je to gro toho môjho varenia, že ja zoberiem to najlepšie, čo Slovensko má, či sú to tie staré recepty, či sú to tie chute, ktoré mám. A vždycky som hrdý na to, že som Slovák. Okay. A vždycky to tam bude a bude to cítiť v tom jedle. Ale nezabúdajme na to, že máme tu ešte aj svet a chceme byť svetoví. A tým pádom ja si myslím, že nie je to iba o tom, že mať úplne čisto rídzoslovenský produkt, ale mať ten rídzoslovenský produkt a do toho vsúvať tie svetové veci, čiže preto je India, preto je Japonsko, pre mňa Austrália ako nový svet, ktorá spája podľa mňa všetky tieto kontinenty a pre mňa je toto taká veľká studňa poznania a nepoznania. Tomu veľmi dobre rozumiem, tomu, čo hovoríte. V jednom rozhovore ste povedali, ja to citujem, my sme si povedali, že ideme raziť, ideme do hĺbky, ideme beyond, ideme ľudí nejakým spôsobom edukovať a robiť niečo, čo tu proste ešte nikdy nebolo. To bolo vlastne váš prístup k Baroze, to je citát z vašeho rozhovoru. Ako sa vám to darí? Podľa mňa sa nám to podarilo. Akže, inak. Darí sa to. Alebo darilo sa to. Ja si myslím, že všetky, alebo veľa tých receptov, ktoré vznikli za ten čas, ktorých bolo enormné množstvo, nikdy sa neopakovali. Hej. A keď náhodou niečo prišlo podobné, tak to bolo diametrálne odlišné.
ja si myslím, že stále sme není dosť hlboko na to, aby sme sa dostali tam, kam by som sa chcel dostať, lebo vždycky je kopec príde nových vecí, ktoré treba nejakým spôsobom, ale treba variť. A to je podľa mňa to, že keď človek uvarí jeden dish, tak z toho jedného dishu vie vzniknúť ďalší dish rovnocenný, keď nie je lepší, ale je to o tom proste vedieť vnímať všetkými zmyslami hustoty, textúry, teploty a ten pohľad na ten život a ten pohľad na to jedlo je v konečnom dôsledku rovnaký. Ja si myslím, že som tak na polceste.